Som Lukáš Adamec a aj ja som nezlomný. Nehorím ako suchá slama, keď oheň letmo dotkne sa ma. Viem, že to ustojím. Nevyschnem ako prameň v lese, kam chcem ísť. Viem už celkom presne, výziev sa nebojím. Som jeden z tých, čo túžia lietať. Som jeden z tých, čo plávu v riekach neskrotných. Som presne ten, čo stáva v túžach, čo nenarieka do vankúša. Nezlomný, slobodný. Podporte aj vy slovenský paralympijský tím tento rok v Paríži.